My možno práve v tejto chvíli sme na hrade. My to vlastne nevieme. U Čurkovcov bude veselo. A toto je od hradného šaša. A v Brusne objavíte skutočnú liečivú silu. Ja som uvažovala nad zmenou kariéry už veľmi, veľmi, veľmi dlho. A musím povedať, že mňa tento domček zachránil. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.